Drahí rodičia, milá rodinka. Dnešný deň je pre vaše deti, Michala a Ivanku, veľmi krásny a pamätný. Pred vstupom do Božieho chrámu, aby tam prijali sviatosti manželstva, by vám chceli poďakovať za život, ktorým ste im dali, za lásku a starostlivosť, ktorou ste ich po celý život obohacovali. Zároveň vás odprosujú za všetky previnenia a prehrešky, ktorých sa voči nám dopustili. Miško a Ivanka, vážte si jeden druhého a celý váš spoločný život nezabúdajte ani na svojich rodičov, ktorí vás s láskou vychovali. Nech vás Pán Boh ochraňuje na každom kroku, obdarí vás láskou, zdravím a Božími milosťami. Prosím vás, drahí rodičia, aby ste vašim deťom dali rodičovské požehnanie na ich spoločnú cestu života. Volajte po jednom a ideme. Teplo. Maja, asi ja mám tak symbolicky, ale aj mladý ten ja nemôžem nového. Ale to na Slovensku nemôžem. Keby sa ma palečkou ten rok boli ruka. Tak už teraz máte to požehnanie v sebe, až vám to vyjde v tom živote. Opäť deti, málo problémov a tak. Milí priatelia, Michal a Ivana, srdečne vás vítam vo vašich milých a
Menej cítili vás tu všetkých srdečne vítam. Pred sobášným obradom vypočujeme si čítanie zo svätého písma. V tom čase povedal Ježiš: na počiatku sveta uzvolili ľudí ako muža a ženu. Preto môžu pustiť svoju otca a matku a príjmu svojim manželom a stanú sa obidvaja jedným telom. Tak teda už oni sú dvaja, ale iba jedno telo. Preto čo Boh spojil, človek nie je rozlučný. Počuli